Ahojte, ahojte, vítam vás, Kuba je sliepka totálnej likvidácie. Ďalšie základne. Konkrétne hovorí Just Cause 3, ktorú ako viete si mega užívam tady s touto krasetinkou. To vyzerá, že toto asi nič nemáme. Tak ako viete som stále vo veľmi zlom stave. No, tam asi fakt nič není. Fajn, tak ideme sem. No, ako vidíte, bez tej helikoptéry to je trošku ťažké. To práve tak krásne uľahčovala. Jo. All right, let's go. Ja nemám ale proste ani toľko toho, ako sa to volá. Som nechcel toľko likvidačných prostriedkov, aby som to tam mohol zrušiť. O, buďte naši. Tak, budú naši. Dobre, odchádzam. Budem musieť nejako poradiť. Holy crap. Ježiš, tam je loď. No hej, traf to sem. Oh.
To je fakt ťažké. Totiž ja som si to doteraz ani nevšimol, ale mňa tam otravujú stíhačky. Jo, presne tam tie dve. A už mi tam to oveľa neostáva, to už nejako musím zvládnuť. Jednu stiačku menej. Vedle. Dobre, tu už nič nie je na tejto strane. Nie. To je to horšie. Ty šmejde, mám ťa. No, nejaký progres máme. Nie je tam blbá stiačka. Zatiaľ ešte ne. Dobrý.
To sa ani pravda. Konečne. No ty koky. No. Jedno vieme isto. Ako náhle sa tam začne skloňovať slovo a protivzdušná ochrana. Tak je to fakt v čudu. Poďme teda tam. Asi vezme tu vrtulník. Dáme si teda tú misíku. No. Tu už vieme, že... Niečo je. Á. Sviečky. No to teda. Takže na lietadle pôjde tá bomba. Á, som myslel, že loďou. OK. No. Dobijam všetko možné, ale stále nemám Baváriový vrtulník. Well, ask you to stop by, son. So you're finally ready to join the fight for Medici. Look, before we get down to business, something I need to say. I am a rotten, backstabbing old bastard. That's true. I double-crossed a lot of despots who thought I was their best goddamn friend. But in the end, Rico, there's only three people I trust. Myself, obviously, Uncle Sam, and you. Look, Buckaroo, I may not always be on the up-and-up, but I would never betray you. I know, it was Zeno. I knew it. I knew from the get-go that lily-livered little yellow belly was up to no good. You know, Shed, one day I'm going to ask exactly how it was you and I met on the boat that night my parents died. And I bet I'm not going to like it. Adima! What are you doing here? Rosa said I was needed. Rosa? Told me where to go. How did she... Sheldon. Yes, Rico? Cozying up to the new leader of Medici already. Oh, come on, partner. You know you can't teach an old dog new tricks. What? Rosa Manuela is a champion of freedom. And freedom, my middle name. Now, what say we stop that bomb and save the world? Come on, buddy, shake a leg. Má tam peknú výbavu, už prichystanú. Ale ako dobre, že si to vyjasní, síce aj Sheldon nás zradil, podľa mňa. Ako, žiadny dôkaz na to nemáme a bolo proste u Diravela. Ale zakiaľ si Rico myslí niečo iné. Co ja neviem ani, čo si Rico myslí. My intel says they're loading it onto a plane bound for, shall we say, less rebellious shores. I say we hitch ourselves a ride. Jasné. Než ja jazdím v autách jedine, ak to je nejaká misia, alebo ja neviem. These roads don't even show up on agency maps. They'll never suspect us. I've got a bad feeling about this. To je tá černá ruka vlastne. You know, you need a more positive outlook on life. Počka, Sheldon pracuje pre černú ruku. Oh, bože, to je ono. Shit, a roadblock! Never stopped me before. That's a rod, Rico! Come on up in there!
Mňa by veľmi zaujímalo, ako je možné, že chceli štartovať s otvoreným zadkom. To je veľká leta. Prestrelky v lietadle, nice. Nikdy to nedopadlo tak, že to lietadlo nehavarovalo. Čo mám tak skúsenosti Call of Duty a tak. Teda. To som to nezrušil? Holy cow. No, občas som trošku blbý, no. Ja že keď to... Ježiš. No jo. No. Tak. Sa snažím. Yeah.
ide. Dobrý. To je dobrá bombička. Koľko som. No ako ja som sa musel pekelne sústrediť na tie stíhačky. S tiečkami je proste vždycky problém, to je neskutočné. A vďaka Bohu nestreľali až tak nejak z prisilu. Takže sa to ešte dalo. Oh, and now he thinks I am playing Medici like some pathetic cur! And no, that blue flame of Bavarium will scorch the earth and I won't lose Medici or his precious minds because of your stupidity! Look what you made me do! Čuha, ten ho dobre rozkopal, ty kukso. Kukos. Of course. Rebels, they attack at will, then scurry safely through the wall. Attack him. Make sure the rebels know you are coming. You send your best troops. Get that fool Sino out of their prisons. I want to know everything he knows. I want to make sure that Rodriguez doesn't learn one thing from that stupid coward. Trošku logické. Paráda. Bude zaujímavé. And if you see that false prophet Rosa Manuel, burn a bullet through her. Do not fail me again. Ty vojáci vypadajú fakt tvrdo. Akože hodne. Oni sú aj prúser. Keď proti nim bojujem vždycky. My mother, she makes the perfect spaghetti. Parár. Sa mi páči, ako to je všetko už pekne modré. Tak, dámy a páni, tu si túto čas ukončíme. Dúfam, že sa vám páčilo a necháte nejak ten like, keď je nejak ten odber. A v ďalšej časti asi oslobodíme celé to Libéčio. No, by sme mohli. Chápem, čo má byť, akože toto. Sme sa ani raz nepozreli ešte na to. Kde som ja vôbec? Jo. A ešte keď náhodou nájdem majskú jaskyňu, čo už bude asi na 89% toto, tak, I will let you know. Pico, me and the rebels were moving some stolen supplies from the north. Meet us on the wall. We got some news that the Ravello might be onto us. We might need your help, amigo. Mária som už dlho nepočul. Čekajte, ja si tam rýchlo zaletím. My som vám ukázal tie majské vecičky. Tak to bude teda vážne ono.
čož technicky ani prakticky nedokážem zaručiť. O. Som skoro zobral ten strom. Je to nejaké dobré auto? Mi to pôjde jednoduchšie. Tak. Taká jazdička po Medici. No, to má skoro značku, že Joker, keď sa na to pozriete. O bože, to je krásny výlet. Fajn. Poďme sa tam teda na to pozrieť. Vyzerá fakt fajnovo. Aha. To je všetko. OK. Dobre, tak. Ukázal som vám, čo som chcel ukázať. Splnil som, čo som povedal, že splním. We got reports that a truck near your location is loaded down with prisoners. Can you free them? Jo, ideme na to. Takže, dáme páni, z tej časti všetko. Paráda. Že som dostal nejaký achievement zase. Fajn. Dobre, takže dámy a páni, konečne. Čaute.